Šamoríne bol v máji zahájený triedený zber biologicky rozložiteľného odpadu pri rodinných domoch. V prvej etape boli distribuované nádoby na záhradný a kuchynský bioodpad. Následne sa rozbehol samotný zber. Do novembra sa bioodpad odváža každé 2 týždne. Od decembra do februára budú nádoby vyprázdňované raz mesačne. S našou kamerou sme sa pozreli, kam sa dostane a ako sa spracuje náš odpad z kuchyň a záhrad. Nachádzame sa v Holiciach na kompostárni, kompostáreň družstva poľnohospodárskeho v Holiciach. A vidíme tu spracovanie biologických odpadov zbieraných z domácností. Jedná sa o bioodpady zo záhrad, parkov a bioodpady z kuchyň. Toto zariadenie obsluhuje cirka 30 obcí plus mesto Šamorín, kde sme začali so zberom z domácnosti tento rok. Kompostovanie prebieha, začne s tým, že občania samozrejme vytriedia ten odpad v domácnostiach do existujúcich nádob. Tie sa pozbierajú, následne dovážajú sa sem zberovými vozidlami, tu nás sa to vysype. Prvotný proces je samotné triedenie tých odpadov, to znamená, že tie hrubé nečistoty sa odstránia. To znamená, že fólie, prímesy všelijaké, plastové, kvetináče a všetko možného, čo ešte bohužiaľ stále tam ľudia alebo občania tam dávajú. Preto by som kladol na to veľký dôraz, že do tých nádob dávať tie odpady bez všelijakých sáčkov alebo plastových obalov, lebo ako aj vidíte, nachádzame sa vonku a ten výsledný produkt potom sa používa na hnojenie tých poľnohospodárskych parciel. Následne sa to homogenizuje a drví pomocou drviča a následne ešte raz sa vyberávajú tie nečistoty už podrvené, už po drvení a následne sa to mieša s hnojom z hovedzieho dobytka v pomere 1:1. Prekladá sa to raz, 2, 3 krát podľa potreby, samozrejme sa to aj zavlažuje, vlhčuje sa to, následne sa materiál po dozretí po nejakých 3-4 mesiacoch odobere sa vzorka toho samotného materiálu, vzorka sa pošle na rozbor a podľa rozboru samozrejme dostane samotný kompost už povolenie na aplikáciu, aplikuje sa to na poľnohospodársku pôdu a s tým sa zlepšuje štruktúra pôdy a dá sa povedať, celý ten cyklus sa uzatvorí, lebo následne sa v tých poliach pestuje napríklad kukurica na siláž, čo už sa potom stane krmivom pre hovädzí dobytok, už hovädzí dobytok s produkciou mlieka. Takže takto ten kruh, dá sa povedať, sa uzatvorí. Hej. A koľko užitočného kompostu sa tu produkuje v priebehu roka? Už povolenie máme cirka na nejakých 8500 tón odpadu ako takého. Zatiaľ sme prijali ročne okolo tých 4-5 tisíc tón odpadu. Samozrejme má to narastajúcu tendenciu s tým, že ja očakávam, že to číslo bude rapídne rásť, lebo chceme dostať sa na to, že jednoducho z toho zmesového komunálneho odpadu potrebujeme vytiahnuť ten bioodpad, čo je pomerne ľahko spracovateľný a dá sa povedať, že užitočný materiál ako výsledný produkt, ten kompost. To znamená, že zatiaľ nejakých 5 000, povolenie máme na 8500, ja si myslím, že to dosiahneme v priebehu 2 rokov a toho výsledného kompostu máme nejakých 4-5 tisíc tón. Plus samozrejme ten maštálny hnoj, dokopy rátam nejakých 9 000 tón. S tým vieme vyhnojiť nejakých 300-350 hektárov ornej pôdy. Nezabúdajte, bioodpad je cennou surovinou na kompostovanie, ale len vtedy, keď je správne vytriedený. Nevhádzujte ho preto do nádob na komunálny odpad. Ak nádobu na bioodpad stále nemáte, môžete si ju prevziať na sídle Mestskej polície na Rybárskej ulici, denne od 8. do 19. hodiny. Podporte aj vy ekologické nakladanie so záhradným a kuchynským odpadom za našu zelenšiu budúcnosť.